Tento hlavolam vyzerá dosť jednoducho, ale opak je pravdou. Mnoho z vás riešenie možno po chvíli vzdá a radšej sa pozrie na správnu odpoveď. Pri pohľade na tento obrázok hádam takmer okamžite spozorujete delfína a rybu. Kde sa však nachádza to tretie? Skúste sa ešte raz na kresbu poriadne zamerať. Riešenie tejto hádanky je celkom zákerné. Delfín na obrázku totiž nemusí byť iba delfínom. Ak ste pri riešení otáčali obrázok zo všetkých strán, zrejme ste správnu odpoveď postrehli a zaradili sa tak medzi 1% ľudí, ktorí úspešne odpovedali. Je tam totiž aj pelikán. Autor teda delfína nakreslil tak, že stačí dať kresbu hore nohami a z delfína sa razom stane krdeľ vtákov letiacich nad oceánom. I'm tired, you first. I'll write a second.